Morku, špiku, kosti, Bože. Vyhlasujem, Pane, na jeho srdce, Pane, na tam pramení Tvoje srdce, Bože. V mocnom mene Ježiš Kristus. Žena mu, Pane, a Tvoja krv, Pane, ho očistí od každého hrechu, Bože. V mocnom mene Ježiš. Ďakujeme Ti, Oče, za Tvojho služobníka Adama, Pane. Amen. Zdaj, Pane, slavu ešte väčšiu. Aleluja. Tak som rád, že dnes, keď tu môžeme prísť a slúžiť. Verím tomu, že dneska má srdce pre Božie slovo, lebo slovo Bože prichádza vtedy na práve miesto, kedy si hladný. Lebo verím tomu, že keď dnes budeš hladný, tak ty potom nepríjmeš Božie slovo. Ale ja viem, že dneska máš hlad vo svojom srdci. Halelúja. Že pastor nemohol prísť, ale je tu starší brat, hej? Amen. Starší brat. Amen. Amen. Poďme do slova Božieho, lebo verím to, že dneska je to slovo pre dnešný čas, pre dnešný deň. Lebo Boh sa nemýli, On nerobí náhody, On presne dáva slovo pre vhodný čas, pre tvoje srdce, aby ty si bol napomenutý alebo pozbudený pre Božie kráľovstvo. Amen. Halelúja. Tak chcem kázať dneska na tému, ktorá je veľmi potrebná aj teraz, keď je posledný čas. Lebo vidím jednu vec, že mnohí ľudia prestávajú kráčať po Božej ceste, prestávajú ho nasledovať. Prestávajú slúžiť Bohu a sa zastavujú. A nehľadajú Božie veci, hľadajú veci svoje. Tak moja téma sa tak som nazval, keď som sa modlil a vedel, že to je Boh, ktorý dáva slovo. A moja téma sa volá skutočné poznanie Krista a nasledovanie. Lebo ty a ja potrebujeme skutočné nasledovanie a poznanie Krista. Je tu niekto, ktorý pozná Krista? Vidím ruku, kto pozná Krista. Lebo ak nepoznáš Krista, tak potom tvoje nasledovanie bude zbytočné. Lebo Biblia ukazuje, že prostredník medzi otcom a človekom je Syn Ježiš Kristus. Takže ak ty nasleduješ, tak ty musíš vedieť, z koho nasleduješ a kam ideš. Amen. Poďme si otvoriť. Jozue 24:14 až do 17. Je to púro zákon, zákon, starý zákon. 14 až do 17. Je tu jeden príbeh, kedy, ešte za čas Mojžiša, kedy ich viedol, z Egypta. A Biblia ukazuje, že tí Izraelci sa chcú zase navrátiť do starých koľají a chcú sa navrátiť zase, kde? Do Egyptu. Ale my dnes to zoberieme, že to je svet, hej. Lebo Egypt je symbol sveta, hriechu a nepravosti. Poďme si čítať, čo sa stalo. Ja to budem čítať z Horáčkovho prekladu. Takže 14. Preto teraz sa bojte Hospodina, slúžte mu úprimnosti a pravde. Odstráňte Bohom, ktorým slúžili vaši otcovia, tam za riekou v Egypte. A slúžte Hospodinovi. No ak je to zlé vo vašich očiach, slúžte Hospodinovi, vyvolte si dnes, komu chcete slúžiť. Či Bohom, ktorí slúžili vaši otcovia, ktorí boli za riekou, či Bohom Amorejcov, ktorých zeme bývate, ale ja a môj dom bude slúžiť Hospodinovi. A ľud povedal rieko, nie je to preč od nás, aby sme opustili Hospodina a slúžili iným Bohom. Lebo Hospodin, náš Boh je, ktorý nás vyviedol z nás i našich otcov z egyptskej zeme, z domu sluhov, sem hore, ktorý učinil tie veľké znamenia pred našimi očami a ostrial alebo zachoval nás na celej ceste, ktorí sme išli medzi veľkými národmi, ktorí stredom sme prišli. Je tu jeden príbeh, kedy Jozue sa ich pýta, že komu chcú slúžiť. Či Bohom, ktorí niekedy žili, alebo Bohom Amorejcov. Kto z vás vie, ktorý bol Boh Amorejca? Oni uctievali modly. Boh Amorejca, Amorejci mali svojho Boha, Biblia ukazuje, že to boli modlári.
že žili v modlárstve. Že oni nežili v pravde, oni nepoznali Krista. Ale Jozue bol poženaný muž. Vieme dobre, keď ešte za čas Mojžiša, keď slúžil s Mojžišom ako mladý chlapec, tak on stále bol tam, kde bol Mojžiš, nie? Všade, kde bol Mojžiš, on prichádzal a slúžil. A Biblia ukazuje, že Jozue povedal jednu vec. Ja a môj dom budeme slúžiť Hospodinovi. Vyberte si dnes, komu chcete slúžiť. Alebo dám inú otázku. Vyberte si dnes, koho chceš nasledovať. A ten Dávid povedal, nech nám to není tak, ale nech sme s Bohom. Amen. Nech sme s Bohom. Amen. Vieš to, bratko a sestro, dnes je čas, kedy musíš si vyberať. Je čas, kedy musíš rozmýšľať, ako ísť ďalej. Lebo človek bez vízie spadne. Amen. A ja verím jedné veci, ak v tvojom nasledovaní nebude skutočne pravda a nebudeš žiť naozaj ten svätý život, ako Boh chce, tak potom budeme stratení. Veľakrát vnímam teraz ten čas, prosím, vnímaj tu, ten čas, ako kresťania, ktorí sú dlhožné kresťania, padajú do tradícií, do náboženstva. Možno hovoria, že môj Boh je Ježiš, ale na ich živote Kristus není videný. Na tvojom živote musí byť Kristus videný. Lebo ja verím tomu, že keď som ho prijal, tak on je živý Boh. Veľa z nás máme pochybnosti. Lebo prichádzaš a ho nasleduješ, prichádzajú pochybnosti a tie pochybnosti chcú sa nasťovať do tvojho života. Oni chcú prísť a chcú ti dirigovať, chcú ti rozkazovať. Chcú prísť a chcú, aby pochybnosti boli tvojim Bohom. Je to tak? Aby pochybnosti, starosti boli tvojim Bohom. Ale Jozue povedal dobre, on poznal dobre Boha, že povedal, ja a môj dom bude slúžiť Hospodinovi. Jozue, brato a sestro, on vedel dobre, komu chce slúžiť. Amen. On poznal dobre Božie srdce, on poznal, skáďal vyšiel. Amen. Amen, amen. Veľa ľudí, brato a sestro, ten čas zabudajú, skáďal sú. Amen. Čo Boh ich uzdravil. Čo Boh ich zachránil. A jak ten čas letí, tak človek si povie, mám na kampal dnes, namúšľal sa netrpírem, nemusím chodiť na služby, nemusím ho hľadať, ale Biblia ukazuje, aby sme mali Boha Krista. Amen. A slovo píše tam, kde je Otec, tam je môj služobník. Takže ty a ja musíme rozmýšľať, ako činíme. Niekedy ty a ja sa musíme zastaviť a rozmýšľať, či chceme ísť ďalej. Amen. Lebo veľa ľudí sa zastavujú. Idú po svojich veci, po svojich ambícií, chcú svoju slávu, chcú svoju pýchu, proste chcú hrešiť, ale Biblia nás učí, že za hriech je čo? Je to smrť. Takže hriech má dočasnú, je to dočasné, ale má to tiež svoju večnosť, že to je smrť, peklo. A preto Biblia ukazuje, aby Boh chce, aby sme slúžili našim Bohom, či vlastne Bohu, Ježišovi Kristovi. Poďme teraz do 2. kráľovej 5:20. Verím, že bol sýrsky kráľ, či vlastne ten vojak, alebo čo bol, neviem presne, veliteľ, alebo co, trpel malomocenstvo. A Biblia ukazuje, že Elizeus, keď sa Boha uzdravil, ne? A poďme si čítať, čo sa stalo. Stala sa taká vec, že ten Náman mu chcel priniesť dary za to, že ho uzdravil. Ale on dobre vedel, že to uzdravenie není od neho, že to Boh uzdravil. A že slávu si nemôže zobrať
ani nič za uzdravené, lebo je to zadarmo. Amen. Poďme čítať. Tedy povedal Gehazi služobník Elizea, muža Božieho, hľa, môj pán ušetril toho Námana sýrskeho, nevezmu z jeho ruky toho, čo nie sú. Akože žije Hospodin, pobežím za ním a vezmem niečo od neho. A tak bežal Gehazi za Námanom, lebo Náman už išiel preč. A keď videl Náman, že kto si beží za ním, skočil z voza jemu v ústretí a povedal, či je pokoj? On povedal, pokoj, môj pán. Pokoj, môj pán ma poslal, aby som povedal. Hľa, práve teraz prišli ku mne dvaja mladenci z vrchu Efraimovho so synmi prorokov, daj im prosím hrivnu, striebra a verucha premenu. Náman povedal, rač vezmi 2 hrivny a priutil ho. A zvážajúc 2 hrivny striebra do 2 vreciach a 2 rúcha na premenu. Nážil to na 2 svojich služobníkov a niesli pred ním. Keď prišiel na vršok, vzal ruky a složil to v nejakom dome. Prepustil mužov a išli. On sám prišiel a postavil sa pre svojho pána, ale Elizea mu povedal, pokiaľže Gehazi. On povedal, nechodil tu služobník nikde. A riekol mu, či nechodilo moje srdce s tebou a či nebolo pritom, keď sa obrátil muž do svojho voza z ústretí, či je toho čas brať striebra alebo brať rúcha, kupovať olivy, vinice, ovce, voly a najímať slumo a dievky? Ale malomocenstvo Námanovo prichytí sa teba i tvojho semena a bude tak až na veky. A vyšiel pred jeho tvári malomocný, biely ako sneh. Je to jeden príbeh, ktorý je smutný príbeh. Gehazi, myslím tomu, že on išiel požehnanie. On išiel dobre, ale stala sa vec, že v srdci nebol Boh. Ešte Elizeo sa učil rád je Hospodinové. On učil tak, ako Elizeo bol naučený. Aby všetká sláva, všetká vláda, všetká poklona, všetko bohatstvo patrilo jemu. Ale on mal v srdci niečo iné. On nebol jednotný so Elizeom. On bol jednotný všetkým svojima vecami. On túžil po bohatstve. A vieš, tento čas, dnes ľudia túžia po bohatstve, chcú zarábať nejaké veľké peniaze, chcú niečo robiť veľké pre tento svet, ale nie pre Krista. A počuť sa stalo tomu Gehazimu. Prichádza pred Elizea, že skoro vzal tie dary, ale Elizea prichádza a mu hovorí, či nebolo moje srdce tam, keď si bral. A vieš som, píše o malomocenstve. Malomocenstvo, bratov a sestry. Vieš čo, vrátime sa my, aby sme nemali malomocenstvo, duchovné malomocenstvo. Amen. Lebo veľakrát sme takí istí. Sme takí istí, že kráčame po Božej ceste, hovoríme, že poznáme Krista, ale stále chceme túžiť po týmto svete. Nemáme čas na Hospodina. Nemáme čas pohľadať. Nemáme čas volať na meno Ježiš. Sme naostajní našim hriechom. Sme naostajní ku všetkému. Naše kresťanstvo chceme iba podľa seba. Naše kresťanstvo chceme, aby sa páčilo nám, nie Bohu. A vieš čo, takým systémom ty a ja zblúdime. David na jednom mieste, vieš čo hovoril? Keď som bol pyšný, alebo s kým som sa nepokoril, tak som blúdil. Takže bratov a sestru, kým sa nepokoríme pred Pánom. A pokora neznamená to, že len príjmem Krista. Ale pokora je to, že opustíš každý hriech, že opustíš každú neprávosť, že opustíš tento svet a začneme naozaj hľadať Božiu tvár. Naozaj Božiu tvár, bratov a sestru. Lebo Gehazi je pre nás vykričníkom. Je to upozornenie pre nás, ako žijeme. Ako naozaj kráčame po Božej ceste.
či náš život je vlastne na to naozaj tej skale, alebo na piesku. Niekedy si musíme rozmýšľať, alebo si uvedomiť, čo o nás ľudia hovoria, bratru a sestru. Aký sme príkladom. Aké ovocie nesieme. Ako vlastne chceme ísť ďalej. Vieš to vytrvať do konca. Ten, ktorý bude naozaj stáť na Božom základe. Nebude ten spasený, ktorý prijal a potom už robil, čo chce. Ale ten, ktorý vytrvá do konca. Ktorý bude vždy s Kristom. Ktorý bude volať, Páne, tu som, pre Tvoje kráľovstvo. Som tu, Páne, aby som žil pre Teba. Aby som žil pre Tvoju vôľu. Veľakrát nás Satan zamestnáva. Namiesto toho, aby sme volali na ňo, namiesto toho, aby sme ďakovali jemu, tak zabudáme. Veľakrát chceme uzdravenie. Ale potom, ak príde uzdravenie, potom sa vzdiališ od Boha. Veľakrát chceme požehnanie, ale potom sa vzdiališ od Boha. Veľakrát chceme ísť ďalej. Ale aký je tam vlastne cieľ? Vlastne aký je tam tvoja vízia? Prečo vlastne chceš ísť ďalej? Je to hlavný pôvod Kristus? Tvoje nasledovanie je naozaj za Bohom? Či chceme seba my ukázať, kto sme my? A to je zlé, bratru a sestru. Božie slovo nás učí, aby sme boli pokornými. Aby sme žili podľa Božích pravidel. Príslovo 10:17 píše: k cestou životu putuje ten, kto zachováva kázeň, aj ten, kto opúšťa karhanie blúdi. Takže ten, ktorý ostria kázeň, inými slovami, ten, ktorý zachováva napomenutie vo svojom srdci. Ale ak zanecháme napomenutie vo svojom srdci, tak potom začneš blúdiť. Ja poznám veľa kresťanov, ktorí chodia do zboru, ale v srdci blúdia. V srdci sú mimo. My dvíjame ruky, ale Boh tam není. My voláme, Páne, Páne, ale sme mimo Božej vôle. A vieš prečo? Lebo tvoj život nie je založený na Krista. Ty si musíš jednu vec uvedomiť. Ak by som opustil Božú tvár, ak by som opustil Božie tajomstvo, ak by som opustil Boha, kde by som išiel? Ak toto nemá človek vo svojom srdci, tak potom on je ako, jak to nazvem, rastú. Lebo naozaj nespoznal Boha. Vieš, to my nepotrebujeme spoznať Boha iba ako Otca, ale ako aj Pána. Amen. Lebo som tu už raz povedal, že Otec miluje, odpúšťa, pomáha, ale Pán ti vládne. Nechaj vládnuť Krista. Amen. Nechajme vládnuť Krista, bratru a sestru. Nech On vládne, nie ty. Poďme ďalej teraz. Oto si teraz 3. Ján 3:1. Takže tu apoštol Pavol píše svojmu služobníkovi, Gajovi, a poďme si čítať. Starší milovanému Gajovi, ktorého ja milujem v pravde. Milovaný, prajem ti, že by si mal veľa vo všetkom dobre a že aby si bol zdravý, tak ako si sa má dobre tvoja duša. Lebo som sa veľmi zaradoval, keď prichádzali bratia a svedčili o tvojej pravde. Tak, ako chodíš ty v pravde. Väčšie radosti na to nemám, než aby som počul, že moje deti chodia v pravde. Milovaný, verne činíš, čokoľvek robíš hosťom. Amen, tu sa stavím. Takže je tam jedna vec, ako chodíš v pravde. Takže Gaj po služobníkom a on chodil v čom? V pravde. V čom dneska chodíme my? Vieš, čo ľudia veľa, dnešný čas, ľudia chodia v klamstve. Alebo vieš čo? V neodpustení. Oni idú ďalej, ale v srdci majú neodpustenie voči niekomu. Ale tým neubližuješ niekomu inému, ale iba sebe. Lebo
keby ja som mal horkosť voči bratovi, voči sestre, voči mojim nepriateľom, tak robím iba sebe zle. Preto Biblia nás učí, že ten, ktorý pozná Krista, tak musí odpustiť každému. Lebo už Kristus žije, nie ty. A viem, že našou láskou to nedokážeme. Ale láskou Krista to dokážeme. Lebo ty nedokážeš milovať, dokonca ešte odpustiť nejakú nepravosť. Ale keď žiješ s Kristom, si zakrytý v ňom, ty ich dokážeš odpustiť. Ty dokážeš milovať. Dokážeš milovať. Brato a sestru, nebuďme ako Geházi, ktorý si myslel, že môže oklávať Elizeja. Ale on bol prorok, brato a sestru. A vieme, že prorok má dar proroctva, takže on vidí, čo sa stalo, kde bol. Dajme si pozor, kde naše kroky smerujú. Kde naše kroky smerujú. Lebo Biblia nás varuje, že začali sme duchom, ale končíme telom. Je dobre prijať Krista a je lepšie ešte ho nasledovať. Milovať. Žiť s ním. Žiť naozaj život ako Pán chce. A veľakrát si na dne, veľakrát nevládzeš, samozrejme. Veľakrát prechádzaš rôznymi vecami. Ale vieš čo? To ťa má posilniť. Nikdyž nám nezaručil, že budeme mať život bez pochybností. Že bez chyby prídu problémy. Lebo slovo nás, Biblia nás učí v skutky apoštolov, že skrze rôzne súženia a tlaky vojdeme do Božieho kráľovstva. Takže ak prichádza teba tlak, tak sa nečuduj. Ale ešte viac chvál Hospodina. Ešte viac chvál svojho Boha. Ešte viac po do Božej prítomnosti. Ešte viac si púšť chváli. Ešte viac ísť do Božieho slova. A hľadať jeho tvár. Vtedy, keď možno celý svet pôjde, ale Boh stojí za teba. On stojí za teba, brato a sestru. On stojí za teba. Lebo ty si jeho dieťa, ktoré je milované. Milované dieťa, brato a sestru. Milované dieťa. Veľakrát nás Satan zamestnáva. Je to tak? On ti poukáže chybu nad tým. Ale nikdy nie na teba, alebo na nás, spoločne. Diabol prichádza ako zúrivý lev, ako by zožral. Takže on neprichádza, aby ti poukázal tvoju chybu, ale chybu tvojho brata. Jedno som pochopil, keď sa vzdialuješ od Boha, vidíš chybu brata alebo sestry. Ale keď sa približuješ k Bohu, vidíš chybu svoju. Keď prichádzaš k Hospodinovi, vidíš svoju chybu. Ale keď sa tým odťahuješ, tam kade chyba čameláču. A vidíš, preto, lebo naozaj nestavujeme čas s Bohom. Veľakrát, vieš, robíme, stravujeme čas ľuďmi zo sveta. To nie je zlé, je to dobré. Ale pýtaj sa tvojho života, či je to prospešné. Lebo samozrejme aj ja stretávam sa so svetami ľuďmi. Ale počuj, nerob to, co oni. Amen. Ty žij talent, Pán. Veľakrát ťa ľudia chce pohoršiť. Je to tak? A si kam kade chyba. Na čo spolus. Napírate. A ty to počuješ, ty to bereš. Prichádza čas, brato a sestro, kedy ľudia nesnesú zdravé učenie. Ktorí si budú dať učiteľa podľa vlastnej chuti. Kazí na proti hriechu, odžala hed. Ukážu, ten je dobrý pastor, ten je dobrý služobník. Preto, brato a sestro, naozaj, nehľadajme si, Boha podľa seba, ale podľa Jeho. Ty nedokážeš zmeniť Boha. Iba On teba dokáže zmeniť. On je svätý, dobrý Boh. Svätý, dobrý Boh. Takže poďme ďalej, cirkev. Tu sa ešte zastaví viacej. Potom pôjdeme ďalej. Myslím, to je 2. Samuel. Alebo asi 1. Samuel, hej.
osvojil. Stalo sa, keď už Samuel bol starý, že ustanovil svojich synov za sudcov Izraelovi. Meno jeho prvotného syna bolo Joel a meno jeho druhého syna Abiáš, ktorý bol sudcom Beršebe. No jeho synovia nechodili po jeho cestách, ale sa podali za ziskom a brali úplatok, krivili súd. Tí sa zhromaždili všetci starší Izraelovi a prišli ku Samuelovi do Rámy a povedal mu: hľa, ty si už starý a tvoji synovia nechodia podľa tvojich cestách. Ustanov nám teraz kráľa, aby nás súdil, ako je to všetkých národov. No tá vec bola zlá voči Samuelovej, keď hovorili: daj nám kráľa, aby súdil. A Samuel sa modlil Hospodinovi, ale Hospodin riekol Samuelovi: posúdni na hlas ľudí vo všetkom, čo povedali. Lebo nie teba zavrhli, ale mnou zavrhli, aby som nekráľoval nad nimi. Biblia ukazuje, že Samuel bol prorokom. A keď čítaš kráľa proroka Samuela, keď čítaš Samuela, tak on je poženaný. On išiel podľa Božích cestách. Následoval Krista tak a mal, ale mal samozrejme deti. A Biblia povie, že jeho deti neišli s ním v jednote. Že žili si ako chcejú, brali úplatky, žili pre tento svet a nehľadali Boha. Takže ľud si žiadal kráľa. Lebo v tom čase každý národ mal kráľa. Ale Izrael nemal kráľa. Prečo? Iba Boh bol kráľom. Ja som túto chválu chválil, že Babylon nie je Boh, ale pravý Boh je Izrael. Takže vtedy ten čas tomu verili, že pravý kráľ je Boh. Ale oni chceli čo kráľa vidieť. Oni chceli kráľa vidieť, bratov a sestru. Stalo sa taká vec, že Hospod povedal, že nie mnou zavrhli. Či nie vlastne tebou zavrhli, ale mnou. Ale mnou. Veľakrát, bratov a sestru, zavrhujeme sami Boha. Niekedy zapierame svojim životom Boha. Počuj, bratov, Samuel išiel požehnanie. On išiel tak, ako Boh chcel. Ale jeho deti boli v hriechu. Jeho deti išli pomimo Božej cesty. Veľakrát vidíme my a naše deti sú po svete. Ideme my a naše deti nechcú nasledovať Krista. Ideme tak, ako chceme, ale nie podľa Boha. Nie podľa Boha. Málo sú ľudia, ktorí volajú na meno Ježiš. Vieš, prečo chceme zastaviť? Lebo tento svet nás tlačí. A my chceme tak ísť podľa toho sveta. Ako svet píska, tak chceme tancovať. Tak chceme tancovať ako svet. Ale ty už nie si vo sveta. Biblia dnes ukazuje, že si bol vykúpený drahocennou krvou. Že ty nie si obyčajný. Satan je obyčajný. Ale ty v tebe je hodnota a cena. A diabol dobre vie, kto si. Preto prichádza a útočí. Útočí, aby si ho nehľadal. Útočí, aby si opustil manželku. Útočí, aby si opustila muža. Útočí, aby si prišiel rozvod, aby prišlo nepravosť. Aby prišlo rozdelenie. Veľakrát vidíme nešťastia v tomto svete. A to je preto, že tento nešťastník tu je. Takže hľadajme viac Boha. Hľadáme viac Boha. Veľakrát poslúchame nepriateľa. Namiesto toho, aby sme poslúchali Boha. Na jednu otázku poviem. Jednu otázku poviem. Veľakrát si myslíme, že Boh nerozpráva k nám. Je to tak? Vie svoj ruku, kto tak si myslí, že Boh nerozpráva. Ale vieš co? Boh rozpráva. Amen. Amen. Ja verím tomu, že Boh rozpráva. Amen. Vieš, čo musíš urobiť? Upokojiť svoje vnútro. A zabudnú na hriechy, na svet. Aby sme nepočúvali tento svet,
ale Boha. Aby ste poslúchali Boha. Vieš čo, preto sestro, ostávaj verný na mysli. Lebo tvoja mysl môže byť ukradnutá. Tvoja mysl nemusí ísť tak, ako Boh chce. Veľa každý ideme po svojich cestách. Hovoríme, naláčenine. Ale my nemáme superiť. My nemáme bojovať. Máme hľadať Boha. Máme hľadať Hospodina. Prečo vlastne slúžime? Daj si otázku, možno sa pýtaš, prečo kážeme Božie slovo? Lebo ľudia padajú do pekla. Sú tu nepravosti. A my sme ako svetlo národu. Aby sme hľadali Božiu tvár. Aby sme hovorili, Pane, spás človeka. A niekedy spasenie neprichádza hneď. Niekedy spasenie je časom. Časom. A my tako chceme všetko nechať. Chceme ísť do sveta, ale svet je za nič. Dá ti vás hovoriť. Elizeus bol pomazaný muž. Možno Gehazi sklamal. Prichádzal malomocensstvo, ale Elizeus bol pomazaný muž. Dokonca, keď ešte bol mŕtvy a hodili jeho telo, či vlastne hodili cudé telo na jeho kosti, a ten človek ožil. Halleluja, ten človek ožil. A tebe je Božie pomazanie, tak ty možno budeš niekedy na dne, niekedy budeš padať, ale Božie pomazanie ťa dvihne. Ty pôjdeš ďalej. Ty pôjdeš ďalej. Ty pôjdeš ďalej. Nebuďme ľahostajní, bratov, sestru. Ľahostajní. Lebo ľahostajnosť je zbraň nepriateľa. Jeden duch, ktorý vie, že chce panovať, nie že panuje, chce panovať na cirkvi Božiu. Je to duch menej citosti. Že on prichádza k človeku, a mu dáva do jeho mysli, do jeho srdca, nikto tu dá kameru. Ty nie si potrebný. Tu ťa prezera, my ťa poživíme. Ale vieš co, Boh nerobí rozdiely. Boh nerobí rozdiely. Boh nerobí rozdiely, brato a sestru. Možno my pozeráme svojimi očami. Hovoríme áno, ten hej, ten nie. Kadajno šukaj, kadajno vyšukaj. Ale Boh to nerobí, on pozerá na srdce. Či srdce je v poriadku. Že máme skutočné nasledovanie. Skutočné nasledovanie, brato a sestru. Skutočné nasledovanie. A skutočné nasledovanie je, že nie je naša voľa, ale Kristova. Môžeš posúdať ten obrazový, brato. Kto pozná knihu Daniela? 3. kapitola. Halleluja. Trošku počkáme. Halleluja. Kto pozná týchto troch? Bol to Šádrach, Mešach a Abednego. A vieš, tento príbeh nám ukazuje, ako máme nasledovať Krista. Ja osobne by som to neurobil. Ja osobne by som možno zabral Krista. Aj oni na smrť hodili do ohňa. Toto je skutočné nasledovanie, brato a sestru. Toto je skutočné nasledovanie. A zrazu ich hodia do ohňa. Hodili troch. Sa zjavili 4. Ako je to možné? A Biblia ukazuje, že to bol podobný Synu Bohu. Je to Ježiš Kristus. Tak každý sa musí pokloniť vece. Oni povedali, že aby ich hodili. Preto oni sa báli. Ale oni už boli dávno mŕtvi pre Krista. Dávno boli mŕtvi. A zrazu Boh je tam s nimi. Veľa kňazí aj tí oni, ale Boh je tam. Ježiš je tam, brat a sestro.
Boh je tam. Boh je tam. On ťa nikdy neopustí a nezanechá. Možno si sa preto vzel od Boha, lebo si myslíš, že si potrebný. Alebo možno si sa preto vzdialil, lebo si videl viac hodnotu, než upírov. Ale nič nie je lepšie, ako uctievať Boha. Nič nie je lepšie, ako chváliť Jeho. Veľakrát prichádzame do cirkvi, ale my nevieme prečo. Ja aj tá žabra zboru ste chválime, ale vieš prečo vlastne ideš? Vieš prečo je vlastne zhromaždenie? Vieš prečo vlastne chodíme do zhromaždenia? Zhromaždenie je sveté. Tam prichádzame chváliť Boha najvyššieho. Tam prichádzame do pozbudenia. Tam prichádzame do novej úrovne. Veľakrát som bol nádej slabý, ale keď som prišiel do zboru, ktorý Pán ma pospíhol, a ešte som chcel ísť rešiť, chcel som ísť do sveta, ale zrazu už nechcem. Prečo? Prišla Božia prítomnosť, prišla Božia bázeň. A my potrebujeme Božiu bázeň tento čas. Božiu bázeň, brato a sestro. Títo traja, brato a sestro, buďme takí ako oni. Že im bolo jedno, keď idú. Im bolo jedno. Oni až na svet celý. Neviem, ako my sme sa zachovali. Neviem. Ale pošli by sa až do ohňa pre Krista. Veľakrát nám niekto ruku nepodal, už ho nevidíš v zbore 2 mesiace, 3 mesiace. Amen. Niekto príde, že mu niečo spravili. Už opustuje Boha. Ale ja tu nechodím pre človeka, ale pre môjho Pána Ježiša Krista. Pre môjho Pána Ježiša Krista. Nikto som Boh mi nič neurobil. On ma koho ma miluje. Aký som, tak ma miluje. Poznám veľa ľudí, ktorých Boh uzdravil. Ale dnes tu nie sú. Vlastne aké uzdravenie to bolo. Dokonalé, perfektné. Ale ich srdce nebolo v tom, že chceli naozaj Boha. Ale ich srdce bolo to, že skávam uzdravenie, ale Pán je zbajbaj. Veľakrát sa modlíme za nejaké veci a možno tu nie sú hneď. A niekto našim nasledovaním nepohne. Lebo my sa dáme tak, aby naše nasledovanie by sa nejak pohlo. Je to tak? Modlíme sa a nič. A potom hovoríš, na chvíľu. Vráťme sa späť k Bohu, bratov a sestry. Vráťme sa späť k našemu Otcovi. Lebo všetky sa môžu opustiť, ale Boh ťa nikdy neopustí. On aj tam bol ohni s nimi, lebo oni dobre poznali. Oni mali tú vieru v srdci. Vieru v srdci. Poďme si otvoriť 2. Timotejov. Nemusíš, brato, nemusíš. Nechaj obrazok. Niekto je na posvedenie. 2. Timotej 4.2. Pomalujem končiť. Sú to typy ľudí v poslednom čase. Čo vlastne 3.2, sorry. Ja som sa napísal. A to vieš, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy. Jaké časy? Nebezpečné. Lebo to budú ľudia, ktorí budú milovať seba, milovať peniaze, chlubiví, pyšní, rodičom neposlušní, ruhaví, nevďační, Boha prázdni, bez lásky, nesmierliví, pomluvační, nezdržanliví, divokí, nemilujú z dobrého, zradní, náhli, nadutí, viac milujúci rozkoše ako milujúci Boha, ktorí majú tvárnosť pobožnosti, ktorí sa aj moc zapreli, takých, alebo tých sa stali. Že apoštol Pavol nám ukázal, Avem poženime zavore in časoste chuda
píše na jednom mieste, je to koreňom všetkoho zla. A niektorí zabludili a odklonili sa od Božej viery. Boha prázdny, možno budú mať niekto Boha na peroch, ale srdce tam nebude. Preto chráňme sa toho. Keď si prijal Krista, ostaň mu verný. Ostaň mu verný. Ostaň mu verný, brat a sestru. Ostaň verný. Nebuď túlavý kresťanom, ktorí hovoria, manke nakápal Ježiš. Nakápal manke Ježiš. Manke nakápal zboros. Manke nakápal pastoris. A tie ďalšie veci. Ale my potrebujeme naozaj Krista. Potrebujeme Krista. Ako som už povedal, bratov, sestru, my nesúperíme. Kto je lepší, kto je menší. Medzi nami musí byť jednota Božia. Lebo my prichádzame spoločne uctievať Pána, spoločne ho nasledujeme a preto musí byť každý z nás jednotný. V jednej mysli. Veľakrát sa poršujeme, keď niečo pastor urobí. Veľakrát sa poršujeme, že niečo nie je podľa teba. A suskytám kes. A suskytám mali služba. A suskytám nekladá. Nechaj nej vládne Duch Svätý. Keď on povie, celý mesiac bude v dome, nech sa stane Božia voľa. Nech sa stane tvoja Božia voľa. My skúmajme Božiu voľu. Veľa ľudí hovoria, skúmaj Boha. A ja viem, že to nie je pravda. Skúmať znamená niečo zistiť. Skúmanie znamená, že ešte potrebuješ zistiť, či je to pravda. Ja Boha nemusím skúmať o mne pravdu. Ja skúmam svoj život. Ja skúmam Božiu voľu, či to je prospešné v môjom živote. Toto bolo dnešný posolstvo pre dnešný deň. Aby naše nasledovanie bolo práve. Možno to bolo tvrdé, ale Boží slov prichádza ako kladivo, prichádza ako meč, prichádza ako objatie. A veď to už my potrebujeme pozbudenie. Potrebujeme nový štát. Potrebujeme nový vzťah, obnovy s Bohom. Halleluja. Veľakrát ideme do zboru, ale medzi sobou spory máme vyriešené. Hovoríme, Pane, kamal tu, a Boh ti hovorí, tam tvoj bratu a sestra, odpust mu. Odpust mu. Toto je Boh, ktorý chce, aby tvoj život bol v poriadku. A on dobre vie, že možno hneď to nepríde. Ale nechaj nech varuje. Ostaň na kruhu. Je to v Božích rukách. Je to v Božích rukách, bratov a sestru. V Božích rukách. Halleluja. Halleluja. Ja vám odporúčam tento príbeh čítať. To Daniel 3 a tam píše celý postup. O tých mužoch. Boli to verní mužovia, ktorí dali svoj život až na smrť. Až na smrť, brata a sestru. Že buďme aj my verní, aj tento čas. Aj tento čas buďme verní. Aj tento čas dajme Boha. Hej? Nie sa zastaviť ničím, niekým. Hľadaj Božú tvár a ešte raz to zúrazním. Jozue povedal, ja môj dom budeme slúžiť Hospodinovi. On nechcel slúžiť Bohu Amorejcom. V tom čase žili Amorej tam v tej dedine, či mesto, že to boli. Ale on nechcel, aby boli tiež takisto modlári. Potom sme čítali, bratov a sestro, druhý kráľov o toho Vesola, Gehazi. A Gehazi bol lakomý. On chcel bohatstvo, on chcel skrýť, chcel odbočiť od Krista, on chcel ísť pomimo autority, chcel ísť pomimo Boha, chcel nejak vyklúčkovať a potom prísť zase k svojej autorite. Ale je dobré, že to nie je dobré. Dokonca jeden čas, keď jeden chlapec zomrel a poslal Gehaziho, tak neuzdravil ho nejak. Musel si Elizeus. Prečo? Lebo v jeho živote bolo niečo zlé. V jeho živote nebolo podľa Boha. A potom sme čítali, Samuela, proroka, keď Samuel išiel dobre, ale jeho synovia boli vo svete.
nešli podľa Boha. Potom sme čítali Jána, apoštol Ján hovoril o Gajovi, že chodil v čom? V pravde. Že chodil v pravde. A potom je tu Timoteu, je to apoštol Pavol, keď hovorí Timotejovi, že posledný čas budú Boha prázdni, nevľační vraví, nadutí, milujúci rozkoše, že chráňme sa do tých vecí. Pokiaľ Ježiš sa nevráti, alebo pokiaľ ty neskončíš, hľadaj Božú tvár, Bože srdce. Amen. Pozdaj sa o Pánovi a ja sa budem modliť. A Bože, to je človek, niekoho už byť ako chce. Drahý Oče, ti ďakujem za Tvoje slovo. Že Tvoje slovo prichádza tam, kde je otvorené srdce. Že Tvoje slovo prichádza, kde je hlad. Odjela tu ti panikira, svoj nasa mando svetost, oj nasa mando kalipe. Oj nasa Pani našade, aj kada svetost, ali ovo sam pa štire pintre, oj sam tu a prelodja dela. Ako ti lodja Pani ličas tu, nane kormidlos, lebo tula ličas Ježiš. Marka tu mjavas, tu je užitočna, mjavas je gitare tira ileha, mjavas dela avkes. Sacamos tu Ježiš. O Pani vysarame Pane que ti rozťahos, mi roda silo môj, mi roda sili prítomnosť. O dela kame su Pane sad peši raz, labu vas, pal tute, alki Pane kamas, te labu. Sa nađil zela im deň letnic. Jesu, brato, se su dneska je deň letnic. Je to dneska je 50. deň od Veľkej noci. Dneska je deň letnic. A tak ako na deň letnic, Pán chce robiť aj dnes. Halleluja, Deva, Pane, kira su kaj žives. Bića tire duhos Deva. Bića tire duhos, Pane, mi užežano Marile. Mi javalo obče srnje. Mi javalo nebi vonja. Pod hvala, brato, pod hvala. Môžete sa postaviť pred Pánom i to mi nesmie usmievať. Pičovanie Ježiš tíro duchos. Ti premade Ježiš tíro sveto duchos. Edel maturale miro Nemojime Nemaco Evanio Bićama gdje Ježiš bio duhos. I prema gdje Ježiš bio sveto duhos. Ed è un maturale miro Nemojime Nemaco Evanio Ježiš tu ťahne Tionimo Nema tu sa miro samoro Ježiš tu ťahne Tionimo Nema tu sa miro samoro Ježiš tu ťahne Tionimo Nema tu sa miro samoro Bićama gdje Ježiš tíro duchos. Či premade Ježiš tíro sveto duchos. Ed è un maturale miro Nemojime Nemaco Evanio Bićama gdje Ježiš tíro duchos. Či premade Ježiš tíro
voz, desde el manto de miro, leva de viver, de pasó, de vario. Y existo ya de miro yo, deva, tu samiro, saboro. Y existo ya de miro yo, deva, tu samiro, saboro. Y existo ya